About the game, I think it was two teams who tried to play good football with big intensity, with different things. We tried to change the first half. We played with the back line five, and the second half we tried to change and we tried to give something more with in attack. It's okay. I think the team was in the same way in different situations, and the details was the most important. I think the last action. When you have the VR, you need to understand sometimes the VR is for try to help. And in these cases, I think today no was a good luck about that, and we need to continue. I mean, this is football. We need to understand some decisions, and it's only about that. I only can say congrats for the opponent because they have a very good player, they have a very good coach, and they give a very good performance. And we need to improve a lot of things. I also spoke before about. I prefer this game after the pre-season because sure we have more time for try to prepare these games, and sure the coach won't after not play the Conference League or something like that. But it's the moment is this moment, and only I can say was a good game in both parts, and this is the spectacle we need to give in our championship. Obidva týmy sa snažili o dobrý futbal, bola tam vysoká intenzita. My sme išli do zápasu s 5 obrancami, teda s 5 člennou defenzívnou líniou, ktorú sme potom v druhom polčase zmenili. Prešli sme na 4, viac sme sa zamerali, alebo viac sme sa chceli dosiahnuť v ofenzívnej fáze. Mali sme tam nejaké príležitosti. V dnešnom zápase, čo musím spomenúť, je systém VAR, ktorý je vo futbale na to, aby pomohol. Dnes sme nemali šťastie na VAR. Boli tam niektoré veci, ktoré ťažšie vieme pochopiť, ale gratulujeme domácim, majú veľmi dobré mužstvo, veľmi dobrých hráčov a veľmi dobrého trénera a my vieme, že sa potrebujeme a musíme zlepšiť vo veľa veciach. Už pred zápasom som hovoril, že radšej by som hral proti Slovanu po príprave, teda po zimnej príprave a nie teraz, ale hralo sa teraz, nedá sa s tým nič robiť. Myslím, že to bol z oboch strán dobrý zápas a pre nás poučný. OK, ďakujem Siskovi za komplimenty k nášmu mužstvu. Samozrejme, dobrý lígový zápas v dobrom tempe. Vážim si toto víťazstvo, pretože posledný zápas, všetky sily sme dali do toho. Trošku som rotoval zostavu zo štvrtkového zápasu, že som tých starších, skúsenejších hráčov nechal oddychnúť ako Džabu a Kašeja. Dunajská Streda má stále dobré mužstvo, prišla, trošku nás prekvapila rozostavením, ale boli sme aj na to pripravení. Takže o ten pol gól, alebo možno o ten gól, jak sme, že nám dneska VAR pomohol, raz vám ublíži, raz vám pomôže, tak sme boli šťastnejší, ale myslím si, že lepším mužstvom, útočnejším a aj keď Dunajská Streda hrala dobre, bola potom ku koncu v tom druhom systéme nebezpečnejšia. Čiže máme 7 bodov fora, ale to nič neznamená, pretože máme ešte ťažké zápasy s Trnavou, s Trenčínom, Zlatými Moravcami a v Žiline prvý zápas, čiže musíme mať dobrú prípravu, rozumne doplniť kader. Určite pôjdu 3, 4, 5 hráči von z týmu, to je každý rok úplne normálne a vo všetkých kluboch, čiže rozumné transfery v zime. Nemôžeme na UEFA dopísať veľa hráčov, len 3, čiže musíme byť rozumní v tomto smere. Uvidíme, kto odíde. Niektorí hráči ponuky majú samozrejme a ja verím, že sa ešte posilníme tak, aby sme boli na leto už pripravení. Áno, že nie aby sme v lete naháňali hráčov, ale v zime si to gro mužstva pripraviť a aby sme vyhrali ligu, to je náš prvotný cieľ teraz. Could you reveal something of your plans for the transfer market? Yeah, one of the things we are thinking is first of all the important player what we have with injury we try to recovery because it's important for us, and the second one I think we need to give one step forward about that. I'm very happy with the group that we have. I'm very happy with the attitude of the players. I think they give me everything 100% in all the games, and I'm very happy with them. But it's true we need to give one step forward about some situations, some special moments of the game. I mean. We are working hard about that, and we will see after
what we can do with the market, because sometimes the market it's the market what do you want, or maybe sometimes yes. I mean, one of the things is important. If someone is coming, give one step forward and give one plus for our team. I mean, we not want to take for to take. If not, we need to take someone and give something extra. The specific positions, could you be more specific? One of the things we need some wingers, more aggressive a little bit of wingers, but we can speaking about the positions. It's we have our director sportive, and sure in the next days we can speaking about that. Cheers. Ak dovolíte, preložím. Tak otázka znela, tá istá otázka, že či teda tréner môže prezradiť, aké plány má ohľadom posilnenia kádra alebo teda zmien v kádri. Tak prvá vec, alebo prvá dôležitá vec je, aby sa nám tí hráči, ktorí sú pre mužstvo dôležití a sú zranení, aby sa dali dokopy. A čo sa týka zvyšku kádra, tak som s nimi veľmi spokojný, aj so zložením kádra, aj s prístupom, pretože v každom jednom zápase odovzdali 100%, išli naplno. Ale uvedomujem si, že ak chceme spraviť krok vpred, tak v niektorých činnostiach alebo v niektorých tých momentoch zápasov, tak sa potrebujeme posilniť. Takže jednoznačne na tom robíme. Uvidíme, čo trh ponúkne v tejto zimnej prestávke. Či sa nám podarí priniesť takých hráčov, 3-4, ktorí by nám vedeli pomôcť. Ďalšia otázka znela, že teda konkrétne pozície, ktoré sú, a tam bola odpoveď, že potrebujeme hlavne do krídelných pozícií hráčov, ale máme športového riaditeľa, ktorý na tom robí a s ktorým najbližších dňoch budeme o tom intenzívne komunikovať.